každý deň čítam, že na Ukrajine dnes padlo 1700 ruských vojakov. Ruská strana hovorí, že dnes padlo 1500 ukrajinských vojakov. Ak je to pravda, tak sa bavíme o 100 000 mŕtvych vojakov. A generálny tajomník Mark Rutte povie, že nemáme rokovať o miery, že Vaša prognóza? No moja prognóza je taká, že pre Ukrajinu sa chystá jeden pekný Mníchov. To nebude pekné, čo sa s Ukrajinou stane v najbližšom období. Vojensky Rusko je neporaziteľné, pokiaľ ide o Ukrajinu ako takú. Rusko si udrží územia, ktoré momentálne kontroluje, teda Luhansk, Donetsk a aj Krym. A budú sa hľadať nejaké záruky pre Ukrajinu, ale bude to pre Ukrajinu mimoriadne, opakujem, mimoriadne bolestivé. Ale prosím, vidíte, ako to je. Keď tvrdím, že Západ chce vojnu a že ju podporuje, tak ma všetci hanobiť. Ale to tak je. Keď už povie generálny tajomník NATO, že nerokujte o miery, to ste kde zažili? Keď poviete, že nerokujte o miery, tak hovorí